ďalšie video máme tu ľudia video, že napíšte mi pod komentár, aké video vás baví, budem mi rád, keď to napíšete, budeme mi rád, ale vážne. Tu budete mať video moje. Ďakujem za 150 zhrnutí, veľmi vás vážim, vás ďakujem. Takže píšte mi pod video, čo sa bude dať. Dajte lajky, odber a napíšte mi posledný komentár, že aké video chcete, že by som vám natočil. Blížime sa do 300 odberateľov, tak dajte veľký odber, like ľudia. Nič sa nestane, keď dáte veľký odber. Už. Ešte dobre. Pochopil som to, ako ľudia dať odber, lebo ste takí dobre moji fanúšicovia. Mám veľmi rád, tak dajte veľký odber, prosím vás. Takže dajte veľký odber, lebo sa blížime do 300 odberateľov. Dajte odber veľký, prosím vás. Takže budete môj kanál, budete mať videá moje, všetky, takže všetky vám moc ďakujem za moje YouTubany. Veľmi vás ďakujem za moje YouTube videá, sa veľmi vážim a ďakujem veľmi vám pekne, že ste postavili so mnou a nedáte môj odber. Veľmi sa zvážim, ďakujem. Mám vás rád. Nikda. Takže krátky video, majte sa pekne, určite myslím, že budete dať taký odber. Nie som tomu istý, že či dáte veľký odber, ale držíme sa do 300 odberateľov, takže 264 a hlúposti 294. Majte doma, ďakujem vám, že ste aspoň také meno, že ste nás dali 294. Som veľmi rád a majte sa pekne v ďalšom chopatým videu a majte sa pekne mámu v ďalšom chopatým videu a Mazdar. Poviem si Mazdar, nie Nazdar. Ahoj. Ešte frajer, keď som ja bol v vajíčkách tu, tak ty ešte bol doma. No, a už sa podal zík,